ktoré sa volá 2MSSN SHP-HP. Znamená to dvojmotorový, samostatne stojáci, nesamostatne sa horizontálne pohybujúci hromotok priemyselný. Má niekoľko takých základných častí, hen tam to asi neuvidíte, tu to uvidíte od začiatku. Od spodku je to 4KT, to je štvorkolesový transportér, na ktorom sa nesamostatne horizontálne pohybuje. Potom je tu KS, to je krížový stabilizátor, HN je hlavný nosník, ZR je zvukový rezonátor, na ZR-ku vidíte portrét našeho milovaného pána predsedu. S1, S2 je sacie potrubie 1, sacie potrubie 2 a V1 a V2 je vysavač 1 a vysavač 2.